Jojobový olej je považovaný za jeden z top olejov vďaka jeho vosku, ktorý tvorí až 98% jeho celkového objemu. Preto by sme ho po správnosti mali volať tekutý vosk a nie olej. Jeho prvé použitie je zaznamenané už začiatkom 18. storočia. Vyrába sa lisovaním zastudená zo semien rastliny jojoby čínskej. Obsahuje vitamíny ako vitamín A, B1, B2, B6, aj takisto zdrojom vitamínu E a kyseliny myristovej. Je to veľmi ľahký olej a tým, že na pokožke vytvorí ochrannú bariéru, tak pomáha uzamknúť hydratáciu v pleti. Jojobový olej je vhodný pre všetky typy pokožky, ale najviac z neho bude profitovať masná a zmiešaná pleť. Nakoľko napodobňuje prirodzený kožný mast na pokožke bez upchávania pórov a zhoršenia akné, tak vaša pokožka nebude produkovať až toľko veľa mazu. Dodáva antioxidačnú ochranu a môže pomôcť aj pri redukcii akné. Jojobový olej má protizápalové a hojivé vlastnosti a môže pomôcť upokojiť ekzém, psoriázu alebo iné vysušujúce kožné ochorenie. Používanie tohto oleja môže znížiť suchosť, odlupovanie, svrbenie a súvisiace symptómy. V mojich produktoch značky Barbara Lori nájdete organický jojobový olej, ktorý je certifikovaný spoločnosťou Cosmos Organic.